Dnes, dámy a páni, tu budeme mať opäť niečo tasty a ja sa neviem dočkať, že ako to celé dopadne, pretože som si dneska pre vás pripravil 3 rôzne zaujímavé recepty, ktoré sa budú týkať hlavne Kinder. Ako prvý recept, ktorý si spravíme, tak sa volá Kinder Fudge a skladá sa iba z 3 ingrediencií a je to naozaj celkom veľmi jednoduché. Ako prvé si samozrejme vybrať nejaký ten hrniec, kde je nejaký hrniec. Potrebujem hrniec, zoberiem si, dajme tomu, že tento. Do tohto hrnca potrebujeme buchnúť calko. A šupneme to tam. Bolo by fajn si celkom pripraviť najskôr nejakú tú formu. Ale by taká nejaká štvorcová, tu mám nejaké blbosti. Babovku? Že by to asi nie. Ó, tak toto presne potrebujem, že úplne presne. Baking paper. Baking paper. Odstrihneme si baking paper. Ježiš, to som jak odstrihol. Teraz si zoberieme Kinder čokoládky, moje obľúbené, milované. Pár ich vycáhnem a nejaké kúsky poukladám takto dovnútra. Keďže našu formu máme teraz zatiaľ pripravenú, ju dáme na bok a môžeme pokračovať ďalej v našej zmesi. A do našej zmesi ešte ďalej musíme dať čo? Počkaj, ja som zabudol normálne. A už viem, čokoládu, bielu čokoládu, 400 gramov. Druhá. V našej miske teda mám celé salko a mám tam 400 gramov bielej čokolády a teraz do toho musím dať 200 gramov Kinder čokolády. To sú v podstate dve takéto balenia, pretože jedno má 100 gramov, ak sa nemýlim. Takže normálne tam šupneme všetky tieto Kinder čokoládky. Teraz v našom hrnčeku máme aj ďalších 200 gramov, teda Kinder čokolády. To teraz celé preneseme takto fajnovo na oheň. Takže teraz to roztopíme a hneď si povieme, čo ďalej. Medzi tým, čo sa mi to ešte teraz rozpúšťa, mám pre vás jednu infošku. Aktuálne mi prišli dva takéto balíky, čo sú plné v podstate techniky a budem to rozbalovať, že nejaké klávesnice, nejaké to kreslo, tieto veci a celé si to natočím a dám to na video na Askola React, ktorý je môj druhý nový kanál. Takže keď to video chcete vidieť, tak choďte na Askola React, dajte tam odber a čoskoro tam vyjde video a tiež tam bude aj súťaž o nejaké klávesnice a tieto blbosti. Ja už keď sa na to pozerám, tak ja už viem, že to bude že extrémne tasty to, čo z toho vybudujeme. OK, máme to hotové. Je to trošku inej konzistencie, ako by som si prial. Malo by to byť oveľa tekutejšie. Neviem, čo s tým mám teraz spraviť, alebo čo. Ale nevadí, malo by to byť aj tak OK. Zoberieme si formu. Tak, a teraz do toho dáme ešte pár kúskov čokolády. Tak, a keď to trošku vychladnem, tak to dám do chladničky na nejaké 3 hodinky. A potom by to malo byť tuhé, ale by to byť fajné. Takže som zvedavý, či to stuhne a aké to bude. Medzi tým, ako sa nám to bude chladiť, si prejdeme na ďalšie recepty a hento si ukážeme nakoniec. Určite všetci dobre poznáme milkshaky a myslím si, že dosť veľa z vás milkshaky má rado, pretože teraz si budeme vyrábať milkshake z Kinder Bueno, čiže Kinder Bueno milkshake. Mňam, to už len znie extrémne dobre, extrémne tasty. Skôr ako na tento milkshake prejdeme, tak tam pacíte poriadny odber a like, mega ma to poteší. A napíšte mi do komentára, že z čoho ďalšieho by som mohol takéto foodhacky robiť. Teraz sme mali Kinder veci, na budúce môžeme robiť čo aj Oreo veci alebo niečo. Napíšte do komentu. Tento recept je veľmi jednoduchý. Budeme potrebovať samozrejme niečo takéto. Hausmeister číslo 2, toto už není jednotka, ktorý sme používali, ale dvojka, toto. To prečo som toto vyťahol, skadiaľ to je. Nejaká samozrejme vanilková zmrzlina, keďže ideme robiť milkshake. Je tie Kinder Buena a ďalšie veci. Takže ako prvé, s čím začnem, tak sa samozrejme otvoríme našu zmrzlinku. Ideálne by sa to malo robiť takým blenderom v podstate, alebo mixerom, kde máte takú nádobku. Vnútri máte dolu, máte vrtulku, ktorá vám to celé proste akéby rozmixuje a nie je takýto tyčový. Ale skúsim to aj s ním, pretože môj taký ten mixer sa mi nejako stratil a neviem to proste nájsť, normálne mi to, že zmizlo v byte. Mal som dve a nemám ani jednu a zmizli mi všetky. Netuším, že čo sa stalo, že prečo to proste zmizlo. Zoberiem si niekoľko, neviem koľko. Malo by tam ísť, že vraj teda 400 gramov. Toto má koľko vlastne? To má 250. Ale to neviem, či nebolo na nejakých 4 dávky alebo tak. Rýchlo to tam buchneme takto pekne, krásne. Toto musí stačiť, to je jasné, že musí stačiť. Ďalej si otvoríme Kinder Bueno. Samozrejme, pochopiteľne ho tam nalámeme, takto. Buchnem tam ďalšie. OK. A dám tam ešte asi jedno, nech to je poriad Kinder Buenové. Toto asi radšej zjem. Ďalej tam kýdneme trochu mlieka. To by mohlo stačiť. Zmrzlinku našu môžeme dať naspäť do mrazničky. To potom zjem takedy. A čo nám v podstate jedine treba spraviť je to, že chytíme to takto. Zoberieme to a poriadne to rozmixujeme. Takže Hausmeister, let's go.
ja si myslím, že toto by mohlo bohate stačiť. Je to trošku menej, ako som čakal, ale uvidíme, koľko to bude v pohári. Zoberme si teraz nejaký pohár. Ja by som bol veľmi rád, keby tu mám nejaký esteticky pekný pohár, ale nemám tu veľmi nejaký pekný pohár. Mám tu takéto niečo, snad to bude OK. No a jednoducho to tam celé pekne vylejeme. Čakal som, že toho bude naozaj trošku viac, ale nevadí. Ďalšie, čo spravíme ako tuning, samozrejme, tam buchneme šľahačku. Ty kokos. Let's go. Dáme do toho slamku. A ešte tam dáme niečo takéto. A dámy a páni, toto je náš Oreo milkshake, ktorý vyzerá podľa mňa veľmi dobre, ako fakt. Viem si predstaviť, že niekto, kto má trošičku taký ten dizajn viac v oku ako ja, tak by to spravil asi lepšie. To je také chlapské, také trošičku odflaknuté možno. Ale naozaj spravil som to asi za 4 minúty dokopy, možno s celým časom, čo je super a podľa mňa to musí byť veľmi dobré. Poďme to teda samozrejme ochutnať. Tak toto je, že brutálne, mňam. Tak tomuto hovorím naozaj, že poriadny milkshake. Fakt mi to extrémne chutí. Trošičku by som tam chcel na asi hrubšiu slamku. Je to fakt super. Toto vám fakt odporúčam každému spraviť. To je brutálne. One of the best, aké som kedy robil takéto pochuťky. Ok, ľudia, poďme sa pozrieť na náš prvý výtvor, čo sme robili, čo je v chladničke. No, už to je pomaly aj tuhne, ale ešte chvíľku to nechám. Medzi tým si spravíme ďalší TikTok Kinder Food Hack. A mali by to byť konkrétne Kinder palacinky. Som zvedavý, že ak to bude vyzerať. Jaj, všetko mi tu padá. Vybereme si našu Bertičku krásnu. Pozdravte Bertu, čau Berta. Vybereme si hladkú múku a vysypem sem 120 gramov múky. 30, 80... OK, 120 gramov by tam malo byť. Rovno tam šupneme aj jednu lyžicu cukru. Nejak takto. Bum ho tam. Celé to zamiešame. Osobne by som tam dal ešte pinch of salt. Teraz tu do múky si vytvoríme takú dierku. Tak. Rozbijeme tam dve vajíčka. Jedno. Druhé. Tak a do toho si postupne prilievame mlieko. Come on, čo sa mi stalo? OK, v podstate jednoduché palacinkové cesto máme hotové. Teraz z toho musíme spraviť samozrejme palacinku. Nejakú tú pánev. Tak, zoberieme to sem. Dám na ňu, že trošičku oleja, iba fakt trošku. Tak, aj tak rátam s tým, že prvá sa mi úplne pokazí. Dobre, a dáme tam jednu naberačku, cca. OK, palacinočka sa nám pekne robí. Ňam, ňam, ňam. A to akože keď sa mi podarí prvá, tak to budem veľký frajer. OK, samozrejme prvá skončila v koši. Dúfam, že aspoň táto druhá sa mi podarí na šupu. Lebo táto panvica už je taká staršia, už je dosť zničená, takže veľmi sa tam tie palacinky nedobre robia. OK, naša palacinka je hotová, tak toto vyzerá. Celkom sa mi podarila na to, že mám na hovno panvicu. Teraz ju musíme takto preložiť na polku. Do toho odbalíme takto Kinder čokoládku, takto to chytíme a takto to celé zrolujeme. A nejako takto vyzerá naša Kinder palacinka. A myslím, že to môže byť celkom fajn. Môžete to ešte potom potrieť nejakým toppingom alebo niečím. Takto normálne prekrojiť, tak by to malo tak fajnovo vytiesť. A už teraz to vyteká. Oh my god, tak to vyzerá dosť dobre. Mňam. Kár, poďme to ochutnať. Mňam. Delicious. Tak to je že extrémne dobré. Počkajte, ale ja mám k tomu ešte jeden upgrade. Yes. Tak toto je že top topov. Toto jednoznačne každému z vás odporúčam. Najlepšie na tom celom je, že ešte stále tu mám v podstate celkom dosť veľa zmesi. A ešte mi ostali nejaké také Kinder čokoládky. Aby sme nezabudli ešte na náš prvý recept, ktorý sme robili, ktorý by mal byť už v podstate tiež hotový, takže poďme ho rovno ochutnať. Olala, como estás, amigos? Oho, nejako takto to vyzerá. No a teraz by sme to mali v podstate nakrájať na také kúsočky, aj keď rozmýšľal, že možno by sa to krájalo lepšie tu. Máme to rozrezané, vyzerá to nejako takto. Nevyzerá to možno úplne najpríťažlivejšie. Sledujte, tak takto to vyzerá naozaj pekne. Akorát čo som si všimol, je, že mohol som dať trošičku na hustejšie tie Kinder čokoládky, pretože niekde napríklad nie sú, že skoro vôbec, čekujte to, vyzerá to na chuja. Napríklad táto je taká celkom pekná, esteticky fajn. Poďme to ochutnať.
Akože myslím, že to je fajn, ale nie je to až tak dobré, ako som čakal. Je to, že extrémne sladké, naozaj, že brutál. Až mám pocit, že mi to tak trošku lepí zuby. Čiže by som skoro povedal, že to je také v podstate, že dajte si jeden ten kúsok, jednu tú kocku a nebudete chcieť ďalší týždeň asi. Ale z týchto troch, to je asi na tom najhoršie. Kľudne tieto recepty skúste doma, kľudne ma označte na Instagrame, budem veľmi rád, keď to skúsite a poviete mi, čo si o tom myslíte vy. No a to by bol teda všetko, tak sa priatelia majte, jo a čaute, peace.